Na prvý pohľad to vyzerá, že to je taký francúzsky film, keby človek to ako prepol v televízii. Predstavujem vám dobre známu, Lolo Brigidu. A zrazu vidí, čo to tam? A to nemôže byť slovenský film. Na Excelinka. Poďme. Tento film celkom prirodzene dokázal, že Slováci vedia nakrútiť filmy, ktoré sú obyčajné, o obyčajných ľuďoch, vzťahoch a nemusí tam byť nejaký pátos, hrdinstvo, zbojník, partizán. Sedni si tady. Nie, no. Ale Miloši, poďte ke mne, ja vám udelám dvě kávičky, to vás postaví na nohy.